Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Nachádzame sa v Laose, nedaleko hlavného mesta Vientiane. Nachádzame sa v džungli. Našiel som si tu nádherný rezort, ktorý vám chcem dneska ukázať. Tento rezort je naozaj špeciálny, preto som sa rozhodol, že stojím mu darovať aspoň jeden vlog. Pozrite sa na to. Toto je výhľad z mojej izby. Takýto výhľad na džunglu. Trošku máme nevýhodu prvýkrát, že není dažďové počasie, lebo ja mám vždy radšej slnečno. A keby bolo obdobie dažďov, ktoré skončilo pred troma mesiacmi, tuto, tento potok, čo vidíte vzadu, tak tu by bola rieka. Dosť silná rieka, môžete vidieť, že až kam siaha to korito. Výhoda tejto izby je, že aj keď ste celý presklenení, je, že nikto vás nemôže vidieť, lebo to tu majú celé skupené. Majiteľ rezortu je Laosan, tento rezort tu je vraj postavený 4 roky. Ja mám celkom drahú izbu, by som povedal, ale keďže mám dneska meniny, tak som si trošku doprial. Izba stála, tuším, $159. Je v podstate taká základná, je to trošku drahšie a vzhľadom na to, že sa nachádzame v Laose, ako keby sme boli niekde, ja neviem, v Európe alebo v Amerike, tak tá cena by bola ďaleko vyššia. Tento rezort nielenže ponúka takéto špeciálne izby, a ešte toto nie je tá najdrahšia izba samozrejme, zvažoval som aj tú drahšiu, kde je jacuzzi, len bohužiaľ čo, je vypredaná na najbližšie 3 dni. Neviem, koľko tu strávim jednu alebo dve noci. Toto sú tie krásne výhľady, ktoré máte počas chodenia po izbe, alebo trebárs, keď sa hráte iba na mobile, na posteli, alebo keď si len tak láhnete na tento gauč. Najvyššie by bolo samozrejme prísť sem s nejakou babou, romantika, veľmi romantický hotel. Tu mám taký posed, postupne si to ukážeme, ale táto izba není jediný špeciál tohto hotela. Tento hotel má veľa vecí, čo ponúkať. To si veľmi rýchlo ukážeme. Poďme ešte pozrieť kúpeľňu. Majú to aj základnejšie izby, ktoré nemajú takúto vaňu s výhľadom na potok alebo rieku. V tomto prípade iba potok. Tu už môžete vidieť moju kávu, lebo ja som nespal od 10. večera včera. Preto som aj taký trošku možno spomalený. Chcem vydržať až do večera. Keď teraz pôjdem spať, zobudím sa večer v noci a to konečne si už chcem zmeniť ten režim. Takže som trošku taký spomalený, dezorientovaný. Bojujem z posledných síl, aby som bol čo najdlhšie hore. Ale keďže je pekné slnko, tak som sa rozhodol, že vám to tu natočím. Páči sa mi, aká je to kombinácia dreva, svetiel. A veľmi som zvedavý, ako to bude vyzerať počas večera, keď sa zotmie. A áno, máte tu aj takúto sedačku. A ešte som zabudol podotknúť, že áno, máte tu aj televízor, ktorý, ja neviem, ja nikdy nevyužívam tie televízory. A poďme si ukázať okolie rezorta. Tento rezort má aj špeciálne atrakcie, ale tie si budeme pravdepodobne ukazovať zajtra, lebo to už ja som fakt vyžízený. Dneska si ukážeme iné veci. Tak poďme na to, posledné rozmýšľačky, či som niečo nezabudol na izbe, vyzerá, že nie. Rezort má 24 izieb a ten potok hneď, wow, to ticho, počúvajte. Tuto hneď vedľa by mala byť tá izba za $220, čo má jacuzzi. A ešte lepšie výhľady by som povedal. Môžem vám tu plesknúť jeden obrázok z tohto. Toto je také zastaralé, že na kľúč. Rozmýšľam, že zajtra si zmením izbu. Nech si ukážem aj tú lacnejšiu. A ako môžete vidieť, sme v totálnej džungli. Oni to nazývajú Raining Forest, čiže dažďový prales. Tuto niekedy bol veľmi hustý prales a ten, kto tu stával ten rezort, musel urobiť obrovské množstvo roboty, aby vysekal tieto chodničky a celé to postavil. Pýtal som sa, že koľko to stálo a on, že to sú milióny dolárov, milióny a milióny dolárov celý tento rezort. Neviem, či mi vôbec bude dneska, respektíve hodina stačiť na to, aby som celé
celé to tu natočil. Veľmi, veľmi veľa zvierat. Tento rezor má aj dokonca múzeum zvierat. No a keďže je to tu také blúdisko, ja si musím rozpamätať, kade som sem išiel. A ďalšiu vec, čo by som vám možno už aj rovno pustil, ja som sem išiel 2 hodiny taxikom, ten ma sem doviezol z toho miesta, kde som naposledy vlogoval, čiže z hlavného mesta, za 1 000 000 kýpov. Takže som urobil hneď taxikára milionára. Bola to ďalšia veľmi špeciálna skúsenosť, lebo sme išli elektromobilom a po rozbitých cestách. Potom tam ešte urobil takú chybu, že 7 km zabudol odbočiť, tak sme sa 7 km museli vracať. A samozrejme zabudol odbočiť na najrozbitejšej ceste na svete, takže pol hodinu nám trvalo, kým sme sa dostali tých 7 km a mne bolo veľmi, veľmi zle. Aha, toto už je taký zážitkový most, pretože ja som išiel predtým po tomto. No. A toto je ten potok v tomto prípade počas dažďovej sezóny. To je rieka, ktorý lemuje celý tento hotel alebo areál tohto hotela. Wow, a mne sa tu to není zas také jednoduché potom chodiť. Hlavne ak som nevyspatý, musím sa sústrediť na rozprávanie, kamerovania a taký dezorientovaný som. Takýchto vecí tu je neurekom. Čo to tu padlo? Inak, ako som už spomínal, je tu také múzeum. Veľa Laosanov tu pracuje, oni nevedia po anglicky, iba nejaký manažer tu vedel a tak. A ja som prišiel s batohom a taškou a oni ma hneď zaviedli do toho múzea, lebo to bolo skôr. A to múzeum, tam som videl všetky tvory, v podstate, čo sa tu nachádza. V tomto areáli sa nachádza extrémne veľa motýlov. Toľko motýlov som na vlastné oči ešte nevidel. A videl som tam aj hmyz, ktorý bol... Chcel by som dať ešte viac od seba tie prsty, ale nedá sa. A lietajúci. To ja keď som videl, že toto tu môže niekde lietať, to keď niekde uvidím, lebo tam to bolo prišpendlené na tej tabuli ukážkovej, prezentačnej, no to keď uvidím a niekde to do mňa nabúra, tak ja odpadnem. Toto neviem inak, kámo, čím to není bambus. Najrychlejšie rastúca rastlina na svete. Tak, ktorou mučili, kde to bolo? Niekde v Ázii počas vojny druhej svetovej mučili, respektíve zabíjali väznených ľudí. Že to zasadili pod nich, ich priviazali k zemi, a ono to narastie meter, takže viete si predstaviť, čo to asi s nimi urobilo. No. No a teraz neviem, či ideme správne. Opäť prechádzame potok. Je to tu všetko také podobné. Prvého motýla som videl, ktorý tu letel. Bude to tiež zážitok ísť večer po týchto chodníkoch. No teraz by som mal prísť na to, či ideme správne. A máme tu most. Zistil som, že nie. Nejdeme správne. Ideme po miestach, kde som ešte nebol. No tak poďme objavovať. Bude to trošku dlhšie trvať. Toto všetko je súčasť hotela. Tu máme čo? Tu je tento had. A tento druh hadu, jeden z týchto, je veľmi jedovatý. No to si budem musieť prečítať. To sú tie hady, ktoré sa nachádzajú tu. Wow. Tu by som sa mohol poinformovať, čo sa stane, ak ma poštípe. Pozrite na toho motýla, aký obrovský motýl tu je. Tých potokov je tu tuším viac. A po celých rezortoch chodíte, po celom rezorte chodíte po takýchto chodníkoch. Čo všetko má tento rezort? To si teda, ako som spomínal, budeme ukazovať zajtra. Ale poviem si to skrátke povedať. Má to ziplinu. Má to také niečo jak v Tatrach, že idete dole, ale nejdete na tých kolobežkách, ale idete na takých sedacích zjazdových autičkách. Trošku to hýbe. Máte tu vodopád a tu zvieracie múzeum. takto sa premiestňovať. A napravo neviem, čo je. Viem, že naľavo by mohol byť bar. Poďme obmrknúť bar. Máte tu štvorkolky po
dažďovom pralese. Kajakovanie, no proste je tam asi 6-7 vecí. To si musím priplatiť, bohužiaľ. Tento resort je patrí medzi tie drahšie. A ja to aj chápem. Muselo to byť veľmi náročné na vybudovanie všetkého, však len takýto most vybudovať z jedného stromu na druhý a dúfať, že bude mať nejaký zmysel tento tu most postaviť. Tak to nie je len tak. Tu máte... Toto je bar, alebo čo je toto? Tu som ešte nebol. Bol som tu. Lunch. OK, tu je nejaký lunch, ale to sa otvára asi až večer. Vieme sa tam dostať teraz? Aha, a toto je ináč tiež brutál. Keď sa tu zasviete ze svetla, možno aj nejaké diskotéky sa tu robia večer. Wow. Len tie výhľady na všetky strany. Neviem, ja keď som videl na fotkách tento hotel, tak ja som si povedal, že tak tuto určite musím ísť. Ja som, hlavne mňa okúzlila fotka tej mojej izby, ale to som ešte nevedel, že tento hotel má ďaleko viac toho, čo ponúknuť. Ten človek, čo to tu stoval, musí patriť asi medzi najbohatších Laosanov, ináč to nevidím. A vraj majú ešte jeden takýto resort, ten rovnaký majiteľ, ale ten sa nachádza niekde na severe. Na severe Laosu. Ďalší most, odpadnem. A ináč tieto mosty dosť hýbu, takéto už úzke som si všimol. Večer opäť, pozrite, nadovňová lampa. Večer to tu bude krásne osvietené. Na to sa neviem počkať. Pravde. No a tu... Ináč v cene mám aj raňajky. To neviem, či som spomínal, ale tak to je zanedbateľné. Ja som sem dneska prišiel okolo 9.00, 10.00 a poviem vám, že ubytovali ma do hodiny, napriek tomu, že väčšinou je ten check-in okolo 1.00, 2.00, čo dávam ďalšie veľké plus tomuto rezortu. Tu máte nejaké selfie miesto, kde si môžete sadnúť. Bezpečnostné to asi nie je moc vyriešené. Ja by som sem veľmi s deťmi nešiel, ako... Tu horci, kde deti sa môžu zraniť, padnúť. Hotel v dažďovom pralese. No a tu máme ten spomínaný bar. Toto už sú priestory, ktoré poznám, ale z opačnej strany. A opäť. Tie dekorácie, to drevo, tie prírodné materiály. To je paráda. Poďme pozrieť, čo tu ponúka bar. Teraz, keby som si dal jedného Long Islanda, tak ma asi vystre. Hneď by som bol ožratý. Dáme si nejaký drinček, ja chcem ale trošku šetriť svoju hotovosť. Hello, hello. Pretože najbližší bankomat je odtiaľto 25 kilometrov a po tých cestách, kámo, to je veľmi pomalé. Hello, hello. Can I pay by card? Card? Oh, cash? Card? Cash? A musíme ukázať kartu. Toto je ten problém, že oni nevedia. Oni sú skôr asi iba pre Laosanu. You take card? Card? No? Pay? No? No? OK, OK. No, OK, thank you. Tak, ja si idem šetriť tú hotovosť. Pretože je veľmi dôležitá. Izbu si viete aj cez internet zabukovať a zaplatiť, ale aj tu na mieste. Ja som sem prišiel, ja som dopredu nemal zabukovanú. Aha, tu máte rebrík a môžete si urobiť fotku. Tiež není to moc veľmi bezpečné na takomto hniezde. Toto pozrite, kto to len upevňoval, no? Kto to tu len upevňoval a koľko to zase stálo. A tuto je hlavná reštaurácia a nebudete veriť, ale tento hotel má aj bazén. A dosť veľký a pekne urobený. Ďalšie miesta nasadenie s lampičkou, ktorá bude pekne svietiť večer. Škoda, škoda, toto mi trošku mrzí, že ten potok nemá viac vody, že není dažďová sezóna. Takýto rezort ja asi úprimne nepamätám, kde som takéto niečo videl. V dažďovom pralese a tie presklenené veci. Tí, ktorí ma dlhšie pozerať moje vlogy, viete, že ja mám rád, keď sú veľké okna, veľký výhľad a všetko vidím, všetko mám prehľad. A tu, kam sa pozrete, vidíte nejaký výhľad alebo z izby. Tam tie drevené lampy, tu ďalšie drevené lampy, toto keď sa tu rozžiari.
Ja keď som sem prišiel, tak tu ešte mali raňajky, mohol som si ich dokúpiť za $11. Tam zelené veci sú zakryté, to si asi ukážeme ráno, ako to tu je. Aha, tento motýl, toto tu budete vidieť všade. Krásna drevená strecha, aj celá reštaurácia z dreva. Toto chcelo architekta. Tento človek by si zaslúžil fakt nejakú pochvalu za toto, čo vymyslel. Takýto rezort. No. A tá príroda, čo tu vidie, pávy tu behajú. Tých som ešte nevidel, tých som ju počul. No a to je ten bazén. Obrovský bazén, tam je tuším aj tobogán. To už je tu a podľa mňa zbytočné, neviem, kade ide. Odkiaľ ide, ale pozerám, že niečo je voda. Zajtra sa pôjdem asi vykúpať. A pozrite na toto, tuto zápasí ten zamestnanec na druhej strane. Tu je stádo motýlov, kámo. Totálne stádo motýlov. Oni väčšinou odpočívajú na zemi, sa vyhrievajú, a teraz ich tu rozbuchal a lietajú. No? Toto sú také ešte stredné motýle veľkosti. Nad bazénom. Čo? Tu sa kúpať, motýle vám pri hlave lietajú. No to znie, ak to je vidieť na tej kamere. Máte tu ďalší, aha, to je ten spomínaný tobogán. A tu je jedno také motýlie sídlo, kde som si všimol, že ich je viac. Ale aj pri recepcii je ich ešte viacej. Tam si obľúbili jednu mláku. Sprcha, z ničoho nič sa môžete osprchovať. Tu máte pokyny, v čom sa nemáte kúpať, že zipsové a dlhé gate. Opäť posed, kde večer si môžete sadnúť. Kam vedú tieto schody? Môžeme to neskôr ísť preskúmať. Asi na ten tobogán, aha. No, ale na ten tobogán, tak tam sa mi nechce ísť. Má to do detailov vymyslené. Tu dať stolík, hej, že aha, tu by sa hodil stolík, máme výhľad. Bum, dal ho sem. To je paráda. Ja som rád, že som sem išiel 2 hodiny, aj keď bol to boj. Ja tak nenávidím jazdiť v aute. Hlavne keď to hýbe a nedobre som sa najedol, alebo niečo mi nesadlo, som musel aj zastaviť nech. Že kámo, že ja musím zastaviť a musíme si dať niekde vodu. Ten človek, u ktorého sme zastavili, sme išli cez taký vidiek, tak ten asi videl prvého bieleho človeka, ktorý si od neho kupoval niečo. Taký usmiatý od ucha uchu bol. A tak máme tu aj rezortový hotel. Nielenže suveníry, ale aj napríklad kúpacie koleso, plavky a tak ďalej. Tento rezort je obrovský, tu sa jazdí tými nie klasickými bielými golfovými vozíkmi, ale podobné autička tu majú. Mňa sem viezli asi 10 minút. To len aby ste mali prehľad, aké je to veľké, a videl som iba kúsok z neho. Tuto naľavo je recepcia. Áno, toto sú tie zelené autička. Sedíte tam vzadu, ako keby ste išli cez safari. A tu máme nejaké prvé mapy. Ja ešte predtým, ako sa dostanem mapám, tak ja vám ukazujem teraz vám pár záberov z cesty, čo sme išli s elektromobilom, čínskym elektromobilom po prášnených cestách. Púšťam vám to teraz. Vrazili sme na nejakú recepciu, mám si kúpiť lístok na vodopád, aby som sa dostal k hotelu, to som ešte nevidel. Ten lístok stal 70 000 a sú tu nejaké mapy, akože je tu veľa atrakcií, sám neviem, čo všetko ponúka tento hotel. Mňa majú odviesť takým rezortovým autíčkom, zrejme túto niekde, že by sme boli, ja vôbec netuším, kde sme. A ideme niekde viac do džungle, lebo tu niekde, kde som ja teraz, tak tam začína iba džungla.
Wow. Asi tu zostanem dve noci. Takto vyzerá čakáreň na auto. Oni tu majú vlastné cesty a toto je auto, ktoré ma odveze. Jau, schody. Fúha. Ďalšia trasenica. Ja som extrémne vytrasený, úplne na plvánie mi bolo, lebo pozerám, že tam majú aj kajaky. Strašne blbo som, mi je, nenávidím cesty autom. Aha, tu sa dá kajakovať. Á, tady sme tu. To je vstup do hotelovej časti. Ok, ok, thank you, thank you. Dneska to bude teda asi iba prehliadka tohto rezortu. A v ďalšom vlogu vám ukážem všetky tie atrakcie. A neviem už, ktorá je moja izba. My sa nachádzame, tu je bazén. Tu niekde by mala byť recepcia. Tu sa nachádzame, tu je asi tabula. A moja izba je podľa mňa, my sme išli takto, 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 takto a moja izba je tuto niekde. Aha, takže dá sa ísť až ďalej. Room number 19, wow. To je nejaká obrovská izba. Toto bude asi najdrahšie. Mohol som sa na to spýtať, že či mám voľno. Vidíte, že aj tu sú izby. A všetko máte výhľad, všetko smeruje k tomu potoku. Bum, každý pozerá do potoka a do džungle a nikto na druhej strane ho nevidí. To isté tu. Do džungle a tak je to nasmerované, aby ste ani medzi sebou sa nevideli. Čiže každý má intimčo, bazén. A toto je vlastne ten rezortový areál, kde sa býva. A potom máte tu toto. Hej. Všetko, čo ponúka. Máte tu vodopád. Že beháte pod vodopádom na takýchto lanách. Tu ste pripnutí. Roller. Šmýkate sa. Ešte drsnejšie mosty do veľkej výšky. To si budeme ukazovať v ďalšom vlogu. Pripnutí ste tu. Toto je tiež brutalita. Všetky, aké zvieratá sa tu nachádzajú. Takto vyzerá to múzeum. Parádne to vyzerá, lebo zas vy ste na jednej strane máte výhľad cez sklenené obrovské okna do prírody na potok. Na druhej strane máte tie detaily ohľadom zvierat, ktoré sa tu nachádzajú. Toto sú tie autička, na ktorých sa spúšťate a tuto niekde končia, vidíte? Tam až prídete rovno k rezortu. Celá tá túra, že vraj keď si to zoberete full, tak to má nejak cez 2,5 hodiny. To ja by som povedal, že to má aj viacej. Toto je niečo, to neviem, kanojovanie, informačné centrum, to je to, odkiaľ som ja prišiel, a kde ma doviezol taxík, to asi 10 minút. Kajakovanie, neviem, či sa dá teraz kajakovať. Vidíte, aká je asi tá voda za normálnych stavoch? Teraz neviem, či sa tu bude dať kajakovať, možno tu majú iné rieky. No a tu sú Room Cottage, krásne výhľady. A camping, môžete si aj zakempovať a máte tu aj výhľad a opäť vodopád. No to je tá recepcia, to sme si boli ukazovať. Toto je to miesto, kde som videl, že mŕtne motýlov lietalo. A pozerám, že ich je trošku menej ako predtým. Už tu majú tieň. A niekde by u nás vyberali len vstupné za to, že si môžete prísť takto pozerať do motýliareň. A tuto vám lietajú v prírode. Oni keď si sadnú, tak ich ani nerozoznáte. Vyzerajú jak lístie. Ale pozrite. Myslíte si, že lístie? Teraz tam mávne mnohou a hneď lietajú. No. Tu sú autička, ktorými sa povozíme, ktorými sa spustíme po takom betónovom zjazde. Ako sa to volá presne, neviem. Máte tu aj príloby. To je čo? Nejaká klietka? Á, toto je to, čo to tak furhuláka. Pávy. Množstvo zvierat doplňajú aj pávy. Chce sa tu nejaký páriť? Žiadny sa tu nechce páriť, ináč by rozprestrel tie svoje krídla a ten chvost. Koľko ich tu je? Jeden, druhý, tretí, štvrtý.
paráda. A ty kokos, jak som sa zlakol. Tak 5. a 6. Ježiš, jak ma tu nalakali. Ja pozerám tuto dole a tuto nado mňou tieto dve veľké pekáčové stvorenia. Pozri, aké to má nohy. Vždy je to pštros, nebo co? Aj korunku má na hlave. No? Tieto peria. Môj striko bol polovník. Pamätám si, že on mal takéto po izbe. Pavie peria. OK. Máme ďalší zážitok. Dotkol som sa prvýkrát v živote živého páva. A toto je čo za strom zase? No inak dosť často zistím, že sa mi občas niečo nalepí na nohu, ale neviem, kto to tam vykadil. Ako. A toto čo je za strom? Budem si to musieť viac naštudovať, ale... Toto drevo. Ale teraz čo potrebujem? Potrebujem sa trošku prebrať a najesť. Takže ideme jesť do reštaurácie, pozrieme sa, aké sú tu ceny. Raňajky, čo som si tu dal, stali $11, to je tiež celkom dosť. A uvidíme, aké jedlo mi tu ponúknú práve teraz. Všimajte na zemi, koľko lístia tam je. A teraz to lístie bude lietať. Lístie začalo lietať. Množstvo zvierat zvykne vykuknúť až večer, po západe slnka. Povedal by som, že možno ešte väčšie množstvo ako to, čo je cez deň hore. Takže to bude zas úplne niečo iné. A trochu sa obávam komárov. Uvidíme, že ak majú vyriešené situáciu s komármi. OK, hello. Ideme sa nájsť do reštaurácie. Všim, tuto to bolo. Pozerám, to menučko je dosť hrubé. Máte tu napríklad hneď európske jedla na prvej strane. Nejaký beef steak 250 tisíc kipov, prasačí steak, čebravčoji, lamb rib steak 490 tisíc, 350 tisíc, kačací steak, wow, 700 tisíc, to už je celkom šleha. Buffalo steak 450 tisíc. Máte tu samozrejme potom aj ďalšie európske jedlá ako burgre. Burger koľko stojí? Podľa toho, aký chcete. Či bravčový, či kurací, alebo hovädzí. Ceny sú od 170 do 235 tisíc. Fish and chips, čiže hranolky. Šaláty rôzne. Na budúce si dáme si avokádo toast, ktorý stojí, mám pocit, že 6 eur. 100 tisíc je ináč kýpov, sú 4 eur. A potom máte laoské jedlo, lao food, a to sú väčšinou také šliaké rýžové. To sú lacnejšie jedla. Napríklad za 95 tisíc máte tu nejakú grillovanú mekongskú rybu s bylinkami. Čiže tieto ceny sa pohybujú od tých... 100 tisíc až do 150, no tak nejak. Lao food, veľký výber. Deep fried, to je čo? To sú nejaké pražené všelijaké veci. A la carte menu. A potom máte kunud menu, to je, netuším čo to je, vegetariánske dezerty. A máme tu piva. Vody.
Voda stojí, nevieme koľko litrová, malá voda stojí 10 tisíc, no. Káva, šejky, banánový šejk, 40 tisíc. To je niečo menej ako 2 eurá. Koktejly, koľko stojí Long Island? Podľa Long Islandu ja vždy zistím ceny koktejlov. A Long Island, tu samozrejme nemajú. Long Island, tu je Long Island Ice. Wow, takže takmer 8 eur. To je bomba, to je fakt šleha. A akože nepamätám si, kedy som naposledy pil Long Island za 8 eur. A whisky, ty vole, ten počet whisky, ktoré vám tu ponúkajú. Vína, koľko tu je, 20 vín? Red, Vien and White. Teraz neviem, či tu chceli napísať víno, ale asi áno, miesto Red Wine napísali Červená Viedeň. OK, čakáme na jedlo. A ide nám Coca-Cola. Thank you. Takto vyzerá môj hovädzí steak za tuším 7 eur. To napravo, ale aj naľavo sa nachádzajú najzákladnejšie izby. Tie sa pohybujú tuším už o nejakých 60 eur na noc. Pozor, cez víkendy je to drahšie samozrejme. Zrejme bohatší Laosania sem chodia občas na víkendy z hlavného mesta. Ale aj oni majú akože výhľad na potok, ale je to také, čo ja viem, také slabšie, no. Toto už, ja by som si radšej priplatil. Tu sa nachádza čo? Žaby. Žaby vám tu budú cvrlíkať. Dve hodiny ráno a ja som dostal hlad, takže idem, neostávam nič iné, iba sa pozrieť cez džunglu, či náhodou niečo pre mňa nemajú. A idem vám ukázať, ako vyzerá večerný výhľad na džunglu. Takže zhasneme svetlo, či uvidíme nejaké hviezdy a tak. A asi zapneme na chvíľu blesk. OK. Veľa toho nevidíme zatiaľ. Poďme otvoriť túto väčšiu kinosálu. Ešte viac, tu mi vadí stôl. Kino je takmer otvorené. Toto je môj výhľad na do džungle. Teraz vypneme blesk, že ak to bude vyzerať. A takto to vyzerá, keď je vypnutý blesk. Nevidíte absolútne nič. Tam vidím, že je kúsok oblohy. Ale všetci vidia vás. Ale teraz mňa zaujíma iná vec. Poďme sa pozrieť, koľko bubulákov priláka svetlo izby, keď tu zasvietím. Všetky vypínače. Jeden, druhý, tretí. Áno, všetky lampy a teraz celá tá džungla, podľa mňa, priletí na sklo.
lebo veľké množstvo týchto živočíchov je priťahovaných svetlom. Tak chvíľu počkáme, jaký bubuláci tu priletia na sku. Zatiaľ žiadnych nevidím, ale o chvíľu by to mal byť masaker. A máme tu prvého bubuláka, ktorý sa snaží dostať do mojej izby. Ó, mne sa fakt nechce ísť cez tú džunglu. Fú, tam budú hady, všetko možné. Zatiaľ slabota, zatiaľ iba jeden bubulák. Čakal som, že tu bude toho viacej. Tak džungloví bubuláci sú asi trošku iní ako tí naši lesní, lebo nič sem neprišlo ani za 10 minút. Ale stále je tu ten istý bubulák. Ale ja si pamätám, že keď sa zotmelo a mal som zasvietené, tak som si všimol, že tu bolo strašne veľa šliakého hmyzu. Ja neviem, a teraz tu není žiadny. Nič, ideme sa nájsť, je to tak asi 200 metrov cez džunglu. A počas noci radi vychádzajú von hady a akože to sú aj niektoré jedovaté, takže aj sú, tuto žije samozrejme aj jedovatý hmyz. Neviem, či nie sú tu aj pavúci, ktorí vás dokážu jedným uštipnutím akože možno aj zabiť, no. Tak ja rozmýšľam, že si zoberiem dážnik, aby som mal s čím bojovať voči hadom, a zoberiem si celé topánky, keby som náhodou mi vletel nejaký bubulák pod, aby mi nevyletel nejaký bubulák pod podrážku alebo nejaký had. Fú, neviem, ale hovorili mi, že reštauráciu zatvárajú o 9, ale nejaké snacky by mohli mať, lebo to ako ja nevydržím tak dlho bez jedla a hlavne už nezaspím, keď sa nenajem. Ideme do džungle. Fú, tu nie je jediné svetlo. Oh. Ty kokso, tu nie je jediné svetlo. Musím zamknúť izbu. By bolo smutné, keby na sklone prileteli a bubuláci, ale teraz jak odomknem, tak všetci mi vletia do izby. Dosť by som mal sledovať aj svoju hlavu, ale hady behajú aj po konároch. Som samovrach, či nie som samovrach? Už ste išli niekedy? Tam je nejaké zviera? To čo je? Kokos, toto je fakt strašidelné. Toto je mega, mega strašidelné. Pavučiny cítim. No. Neviem. Neviem, či sa mi chce kvôli jedlu takto ísť. Sledujem hady, ale tu není nič vidieť. Není nič vidieť. Čakal som, že svetla budú svietiť. Vidíte, tu sú svetla, ale nesvietia. Wow. Veľa hmyzu po mne leze. Skúsim vám na chvíľu vypnúť blesk, aby ste videli, čo, jak to tu vyzerá. A takto to tu vyzerá bez blesku. Točím sa teraz 360 stupňov. Otočil som sa 360 stupňov. Toto ste mohli vidieť bez blesku. Jako, oni by mi možno dali inštrukcie, že to by mi mali dať ako prvé, hej? Keby je toto životu nebezpečné, že nemám vychádzať von v noci. Alebo to považujú ako za automatiku, že my zapadňali to chápeme, že... O! Ty kokos, pozri na to. Ježiš, čo to je za zvuk, že dážď? Mravce vydávajú zvuk. Kokos, pozrite, jak tu točia tou trávou. Fuj, tu je samý život. Tu sú mravce, alebo čo to je? No, neviem, či mám ísť ďalej. Počuj, niečo tu puká, to sú asi tie mravce. No, oni ak tu točia to liste, to tu puká. No, neviem, kámo. Neviem.
Teraz som dal uši záber, ktorý by mal byť trošku kvalitnejší. Tu som prešiel asi iba 50 metrov, aj menej. No. Ja si ani nepamätám, ktorou cestou som išiel. Či touto? Asi touto. Fú, tam bol strašný zvuk. Niečo veľké tam buchlo. Nič, ja budem hladný. Ja idem späť. Čo keď sú tu nejaké jaguáre? Alebo niečo? Nestojí to za to, kámo. Ono je to ešte... Ja takto keď si môžem svietiť, síce, ale ja absolútne nevidím, kde stúpam. Ja vidím iba tmu pred sebou. To... Totálna džungla. Všade. No, dneska budem hladný. Výborne. Mohli by mať aspoň niečo v ladničke. Alebo v minibare. Za príplatok. Tuto by sa to úplne hodilo ako. Lebo toto je moc. Ja som počul, ak sa tu niečo hýbe. Jak som sa otočil, tak to stichlo. Fú, tu je niečo veľké sa mi zdá na strome. Furt tu niečo počujem, zvuky, niečo veľké sa tu hýbe. No tu keby bol nejaký strašiak na mňa vyskočil a teraz že reálne nejaký tvor veľký, ktoré som v živote nevidel. Alebo to, čo som videl v tom, ježiš, pavučina, fuj. Ten tvor, ktorého som videl, 20 cm hmyz, alebo 30, na mňa to ja by som, normálne, iba by som, moje telo by tu iba asi ležalo. Jak by som skolaboval. No, začína mať problém. Toto je 16. Našťastie som si zapamätal, kde je moja chatka. Moja chatka je tuším 15. Nejaký motor počujem, to čo je? Fuj, tak... To je lano, nejde nič za mňou. Niečo tu hučí. Ježiš, tak tuto bol ten 20 cm, niečo obrovské tu letelo do mojej chatky, ty kokos. A tento mob, to, ten blesk ich láka určite. Aj mám slabú baterku. No keby mi tu skončil blesk, ja nevidím ani kde je chodník. Keby vlastne telefón je ako keby moja záchrana, ale našťastie som blízko. Fuj, to je, vidím, že je pavúčina. Aj tie pavúky tu majú, všetko tu majú obrovské. Nič, nestojí to za to. Musíme počkať do rána. O 6.20 tuším ráno svitá. A kdekoľvek tuto v tomto môže byť hocikde had. Pod chatkou, v tráve. Nič, nestojí to za to. Ideme skontrolovať ten minibar a keď tak, pozrite, aj grill tu mám. Tu visí nejaká veľká pavúčina. Kde je ten pavúk? A... Lampa. A... Keby som robil niekedy reality show, fuj, tak pozeraj, aj to je koník našťastie. Je to koník a mierí na mňa. Teraz keď vyskočí. A toto je strašne bublácky koník. Taký čudný. A kde mám ten kľúč? Čiže čo, nejde to odomknúť? Je tam ešte nejaký... To mi nehovor, že nejde odomknúť izbe.
Sú to jedne z tých dverí, že to... Čudí, toto nerob. Toto by nerob. Čakaj, toto je 15-ka. To je 15-ka, to by malo byť moje. Kámo, to nemyslíš vážne. Mne nejde otvoriť izba. Si robíš prdel. A ja mám úplne slabú baterku. Dážnik. Je toto moja izba? Ne, toto není moja izba. Sorry. Ty kokos. Jak je to možné, však po 16-ka mala ísť 15-ka. Toto nebola moja izba. Poďme rýchlo preč, niekoho sa tam musel brutálne nastrašiť. Čo čiže, keby som bol sám takto na izbe, niekto mi tam začne, ne? Tak by som umrel. Ale toto si nepamätám, že ja som išiel cez toto. Ja som musel prejsť moju izbu. Ale toto sa mi sa spamätám, tuším. Ja som ďaleko. Poďme rýchlo späť. Pavúčiny po mne blúzia. Ježiš, sa spred očami preletel niečo obrovské. Ty kokos, tak toto bol zastón. Toto bolo väčšie ako netopír. Zastoj išiel smerom mojej chatke. Kde je 15-ka? Kde je 15-ka? Á, pavúčina, fuj, tu je 16-ka. No. Niečo ma tuším štiplo do nohy. Kde je tá posraná 15-ka? Ja som si myslel, že za 16-ko je 15-ko. Tieto panky asi nebol dobrý nápad. Mám pocit, že nejakého hmyzaka mám v to panke. Tu je 15-ka, konečne. Ty kokos, tak ja som tam niekomu cudziemu podomýkal dvere. Ja som miesto 15 išiel na 17. Sme v bezpečí? Áno, sme v bezpečí. Čo je? Ja som nezamýkal na dvakrát. Fuj. Som sa zlakol, že sa bude iba zámok točiť. Fuj, rýchlo zatvoriť. A, takže napriek tomu... No dobrodružný resor, čo mám povedať? Fuj. A teraz už iba skontrolovať, či máme niečo nájde, nejaký minibar. Mhm. Tak dneska zostaneme iba vo vode. Toto je miesto, kde minibar by mal dosť silné opodstatnenie. Majú tu, čo je toto? Zoznam vtákov, čo sa tu nachádza? Alebo tu majú zoznam zvierat? Asi iba vtákov. Nechcel by som byť zviera, ktoré žije v nočnej džungli. OK, máme tu kávu, máme vodu a nemáme nič iné. Máme iba bublákov. Idem spať, aj keď nezaspiem, lebo som hladný. Vidíme sa ráno. Konečne máme raňajky, je okolo 8 hodín ráno. A dáme si asi nie omeletu, ale voľské oka 3. Toto vám tam môže zakomponovať, zamiešať, ak chcete. To ja nechcem, mne to chutí úplne samotné. A tu je veľa jedla na výber, ako. No, vedľa mňa bola laosanka, ktorá sa hrala na mobile. Zaujímavé vyhrievanie, takéto som dávno nevidel v hoteloch. Pôsobí to luxusnejšie ako zvyčajne. Čo to tu máme? Nejaké sladkosti, keďže ráno asi si strelím niečo. No a dneska nás čaká asi o pár hodín tá dobrodružná vec, ktorú ponúka tento hotel. Máte tu možnosť aj oriešky,
Pozrite, koľko máte kešu orieškov. Tu sú dosť drahé oriešky, podľa mňa. A máte samozrejme aj ovece v takýchto protihmyzových ochranách. Omáčky. Kukurica. Čeri paprička. A sme tu tuším traja hostia zatiaľ. Tam sú tu nejakí starší dôchodcovia. Vyzerajú ako Francúzi. A to je bazén, takže ja si idem niečo streliť. Nájsť sa, zlepšiť si náladu. Nehovorím, že je zlá moja nálada, ale konečne sa môžem nájsť. A pomaly sa dneska rozlúčime a v ďalšom vlogu si ukážeme dobrodružstvo, ktoré ponúka tento hotel. Fazula, niečo, tuším, kuracie, fazulové meso, samozrejme vajce, niečo sladké, džús. No na takomto meste ja by som si vedel predstaviť taký napríklad kemp, kde prídu ľudia, ktorí chcú schudnúť a sú tu kouči, dávajú im špeciálnu stravu, toto by tam asi nebolo, neviem. A treba z 2-3 týždne, aby cvičili, chudli, bavili sa a tak ďalej. Presne takéto, toto je ideálne miesto na to. Je 9:30 hodín ráno, ja som zbalený, checkoutujem sa z tohto hotela. Pôvodne som tu chcel byť dve noci, ale ten internet tu taký slabší a neviem, čo by som tu robil dve noci. Idem na tú adventure activity, to oni volajú, bude to trvať 4 hodiny, ale to si ukážeme v ďalšom vlogu. Stalo to 62 euro, ak sa nemlím. Budem mať dvoch sprievodcov, tak som zvedavý, čo to všetko bude obnášať. Dal som si kávu, všetko vybavené. Bobek som nehodil, čo je trošku problém a som z toho vystresovaný, ale taký už je život. Vidíme sa na budúce. Majte sa, čaute.